Ako nachytať Magnusa Carlsena v otvorení a získať mu pešiaka? Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a vítam vás pri partii Magnusa Carlsena voči jeho krajanovi z Norska, Taimu Arianovi zo Svetového pohára 2023 v Baku. Ale ešte predtým, než si ukážeme partiu, kde čierny, teda jeho krajan, získal veľmi peknou kombináciou pešiaka, naozaj to sa nevidí často, tak nezabudnite dať odber tomuto kanálu, komentár, kto si myslíte, že vyhrá. A veľa, veľa lajkov, samozrejme. No ale, čo je na tejto partii zaujímavé, ja som pôvodne myslel, že si ukážeme práve koncovku, kde Magnus zahral proste úplne opäť famózne. Táto partia má byť o koncovke. Táto partia bude vlastne o dvoch momentoch. Jeden moment je, ako jednoduchou, takou peknou kombináciou môžete získať pešiaka, alebo na čo si dávať aj pozor, a potom krásnu koncovku v podaní Magnusa, ako sa majú hrať koncovky. Poďme na to. D4, jazdec F6, C4, E6, jazdec na C3, LS na B4. Inak toto je teda Nimcovičová indická obrana a moja veľmi, veľmi obľúbená za posledného asi pol roka, tiež som jej prišiel na chuť, takže o to viac ma zaujíma. E3, malá ošada, LS na D2, C5, A3, výmena, zatiaľ všetko ako keby teória, jazdec na E4, napadol strelca, jazdec na E2, B6. B6, v podstate ten čierny sa snaží toho strelca dať na túto diagonálu A8, H1, nakoľko tu má pešiakov, cez ktorý sa ten strelc nevie dostať, ale nechcem zachádzať do teórii. No, Magnus ide, že D5. Magnus teda hraje hneď ako keby veľmi, veľmi aktívne a všimnite si, že vlastne necháva kráľa v centre a to ešte dokonca takým spôsobom, že má strelca aj na F1, ktorý je teraz zablokovaný, takže on v podstate aj keby chcel nejak robiť ošadu, tak ju veľmi rýchlo ani nemôže spraviť. Strelec na A6, no a tu ten Taj vlastne využíva práve toho jazdca na E2, že vlastne pešiak na C4 nie je ako keby krytý, tak si povedal, že však skúsi ho napadnúť. Ten strelec sa napokon vždycky vie vrátiť aj na túto dlhú diagonálu. No, a prichádza F3. Neviem, či toto akože Magnus nejak prehliadol, alebo naozaj akože Magnus sa baví tými šachmi a pozná to, ale pozrite sa na to. F3, napadol jazdca, teraz teda prišlo jazdec na C3, jazdec na C3, a teraz vychádza ako keby tá krásna kombinácia, že strelec na C4, že pozor, to len tak dáva strelca, to mi nevychádza. Strelec na C4, no a prichádza ten motív, ktorý vám dávam do pozornosti, aj vo veľa iných otvoreniach sa môže ako keby vyskytnúť. A je to práve taký nepríjemný šach s dámou. Dáma na H4 šach. A vlastne ja si toho strelca doberiem naspäť. A toto sa opakuje vo veľa iných otvoreniach. Častý motív je napríklad dáma A4. Hop, to dám inou farbou. Dáma A4. Tu dávame šach čiernemu kráľovi. A napríklad vezmeme figuru na E4 a podobne. Takže takto to vymyslel ten Taj. Otázka, čo si myslel Magnus, alebo či to videl, alebo asi to videl, ja neviem. Ja fakt neviem. Dobre, teraz akože čierny, aby sme pochopili pozícii, čierny má o pešiaka viacej, ale tá jeho dáma tu paradoxne stojí, že úplne, úplne zle. Tak ako keby, že nemá sa vlastne kam pohnúť, nemá žiadne nejaké dobré pole, kam by išla, všimnite si to. V podstate, keď sa na to tak pozerám, si to rovno vyznačme, tak má jedno jediné pole, kam môže ustúpiť. No a na to v podstate ten Magnus akože hraje. On teraz zahral dokonca aj H4, že ide ako keby na útok na toho čierneho kráľa. Taj zobral na D5, jazdec na D5. No a teraz v podstate hrozí ešte taká nepríjemnosť ako jazdec na C7 s odchytom veže, hrozí veža C1, vlastne napadnú tú dámu. Také tempa. B3 napadol tú dámu, tá dáma teraz fakt nemá kam ustupovať. Respektíve má iba dve polička. Dáme si to inou farbou. Na B5 a na A6, ale vlastne tam všade dostaneme takúto vidličku. OK, ale čierny za to bude mať viacej pešiakov. Vidla, ustúpil, B4. Všimnite si, Magnus ešte nebe, ale najprv ešte ako keby stále zosiluje vlastne celú tú pozíciu. Zobral, teraz dokonca hrozí ako keby aj nejaký oťažný šach. Hop. Zobral teraz tú väžu, šach dáva, dáma na D2, väža na A8,
Vyhodil dámu, zobral dámu. No a teraz tá pozícia, teda vzniká nám koncovka. Na začiatku sme povedali, že teda Taj získal pešiaka a teraz tá pozícia je, že čisto materiálne má čierny ako keby plus jeden bod, ktorý už teraz v tejto chvíli nemá, ešte potiahneme ten ťah, že to je jasné, že jednoducho vezme toho pešiaka. Čisto materiálne je tá pozícia ako keby vyrovnaná, ale biely má vlastne kvalitu viacej, má väžu proti jazdcovi. Ale teda ten čierny má toto tých dvoch spojených voľných pešiakov. Oni sú ešte veľmi ďaleko, ale uvidíme tú fantastickú techniku Magnusa, ako vlastne túto partiu dokázal vyhrať. Lebo v podstate dá sa čisto technicky vzato zobrať a povedať, že túto partiu môže hrať na výhru kľudne aj čierny, lebo on má vlastne tých dvoch pešiakov. Oni keď sa ako keby nejak rozpohybujú, ešte nebodaj dostaneme vidličku vežou, tak sme úplne že skončili. No, ale samozrejme Magnus. Jazdec na C4 napadol vežu, veža na A6 blokuje tých pešiakov, dôležitá vec. Jazdec na E3, král F2, jazdec na D5. OK, takže vidíme také ako keby premiesňovanie figur. Veža na A1 a už ideme ako keby odoberať nejakých tých pešiakov. Král na F8, veža na A7, veža na A7, veža na A7. OK. Dostávame sa do koncovky, kde už máme iba tú kvalitu. Magnus vlastne, inak toto je tiež taká dôležitá túto vec. Magnus išiel samozrejme do tej výmeny tej veže, ale s tým, že po ceste, v úvodzovkách po ceste, zobral pešiaka. To znamená, že ak by toho pešiaka nebral, otázka je, či by menil tie veže, ale tým, že vlastne zobral toho pešiaka, tak tá výmena bola pre neho ešte ako keby o kúsok výhodnejšia. Už tu vlastne ten čierny nemá tých spojených pešiakov a už sa to bude tomu bielemu ako keby brániť trošku ľahšie. Král na E7, inak teda veľký aplauz aj pre Taiho, lebo on tu partiu hral v podstate veľmi dobre. H5, G4, G6, veža na B8, také vlastne laviovanie, král D6, král G3, F5. No F5 vyzerá ako chyba, že mal asi sa sústrediť viacej vlastne na toho pešiaka na Bčku a s ním sa skúsiť vlastne pretlačiť dopredu. On zahral F5, lebo asi ten zámysel bol, teda takto si to ukážeme, rozmeniť tých pešiakov, možno si to nechať iba nejakého jedného, ktorého dokáže povedzme ľahšie k tým jazdcom a potom vlastne sa sústrediť na toho Bčkového pešiaka. Ale teda praktickejšie asi bolo hneď ísť k nemu, pretože ten biely král je vlastne ďaleko a skúsiť ho tlačiť dopredu a OK, ten biely síce môže vlastne tuto ponapadať nejakých pešiakov, možno nejakého by aj vyhodil, ale toho stojí čas. Minimálne vyhodiť pešiaka na F7 stojí 2 ťahy a za 2 ťahy vlastne pešiak na B6 dokáže byť na B4, čo už je veľmi nebezpečné, lebo už mu chýbajú iba ďalšie 3 polička do dámy. V tej koncovke to ide na jeden pohľad, že veľmi pomaly, ale na druhý pohľad, keď sa rozbehnú tí pešiaci, tak a už vlastne pešiak si stáva dámu, aj nevieme ako. F5 zobral. Takže vznikajú nám tu takéto ako keby pešiakové ostrovčeky. S tým, že ten biely král vlastne nevie tady to prejsť, lebo blokuje ho ešte vlastne ten jazdec. Prichádza veža na H8, F4 šach. Snaží sa vlastne toho bieleho krála, ten čierny, inak čierny to je veľmi dobré, odrezať a nepustiť ho ako keby za tých čiernych pešiakov a vyhodiť ho. Prečo to hovorím? Hovorím to preto, že on keď sa bude chcieť teda venovať povedzme napríklad tomu Bčkovému pešiaku alebo niečo iné, tak v podstate ohrozovať týchto dvoch môže iba veža zo zadu, lebo král sa vlastne cez tieto polia ako keby k ním nedostane, dokonca ani cez tieto. To znamená, biely král by jedine až takouto dlhou cestou sa tam dokázal dostať a toho dokáže ten biely, ten čierny úplne jednoducho ako keby vyblokovať, vyautovať napríklad cez ALD5, kedy ho nepustí vlastne cez tieto polička. No, takže dôležité v tej koncovke je takéto ako keby nuancy, že obmedzovanie tej pôsobnosti. Jazdec na F6 pokryl toho pešiaka, nesmie ho dať takého krajného vzdialeného, to samozrejme by nešlo. Král na E2, ten Magnus teda sa snaží naozaj toho krála niekde zaktivizovať. Král na E5, král na D3 a D6. Dobre, no a teraz sa dostávame do takej pozície, ktorá
Áno, počítač to hodnotí, že biely stojí na výhru, ale v podstate máme také trošku akože, že status quo, že vlastne ako chce ten biely spraviť nejaký progres a čierny možno už sa aj zmieril s tým, že nebude ako keby tlačiť na pílu, pokiaľ mu to nebude dovolené, ale bude proste tu, bude čakať a povie si, OK, tak biely máš kvalitu navyše, ukáž ako vlastne tú partiu chceš vyhrať. Išlo veža na H6, D5, veža na G6, B5, veža G5, šach, král E6 a král C3. No, opäť taká dôležitá koncovková pozícia. Bielý si vlastne úplne maximálne aktivizoval vlastne svoju vežu. Teda všimnite si, že ohrozuje všetkých týchto pešiakov, ktorí sú na 5. rade, teda naozaj, že maximálne efektívne. Plus, teda hlavne ohrozuje toho dôležitého krajného pešiaka, lebo toho keď vezme, tak vlastne ten háčkový sa stane pre toho čierneho, že extrémnou hrozbou, ktorú možno aj nedokáže nejakým spôsobom zabrániť. A dôležitá druhá vec je, na ktorú veľakrát zabudáme v koncovke, biely si aktivizoval svojho kráľa a opäť poviem, že maximálne efektívne, pretože bráni postupu vlastne týchto dvoch voľných pešiakov, o ktorých sme spomínali. Takže vlastne teraz ten král je zároveň taká, že obrana figura, niekedy pripravený aj naskočiť do nejakého útoku, ale zároveň má aj aktívnu figuru a to je tá veža, ktorá vlastne ohrozuje všetkých týchto pešiakov. No, ako sa s tým vysporiadal tá jazdec na D7, král na D4, napadol, jazdec na F6, vidíme, že teraz už sme v takej tej fázi ako keby toho prešlapovania. Veža na G7. Ešte teda tu si môžeme ukázať, že hop, takto. Ak by zobral toho pešiaka, tak v podstate partia môže pokračovať niečím ako jazdec na E5. A ja som teda hovoril, že ten H4 pešiak je síce hrozba, lenže tu by v podstate ten čierny za to získal pešiaka na F3 a vytvoril si tiež ako keby takého utekáča. A výmena vlastne všetkých pešiakov by znamenala, že asi ten čierny to dokáže s tým jazdcom proti veži zremizovať. Bolo by to ťažké, ale asi by sa mu to nejak podarilo. Tu by mohlo aj nasledovať jazdec, veža H6, král F5. Jednoducho to od toho pešiaka príde. A plus teda ten král je veľmi blízko, aby dokázal vlastne brániť toho pešiaka. Preto Magnus nezobral, ale stalo sa král na D4 opäť maximálne, ako keby efektívne zapája aj kráľa do tej obrany, pretože teraz vlastne nepúšťa toho jazdca na to dôležité pole E5, aby odtiaľ mohol vlastne ohrozovať pešiaka na F3. Jazdec na F6, takže čakáme, veža na G7, B4. Ide dopredu, ako sme hovorili, OK, no je v takom cukcvangu, tak využíva aspoň tú najaktívnejšiu figuru, v tomto prípade pešiaka, ktorý chce ísť do tej dámy. Veža na A7. Tuto máme opäť ukážku, toto je podľa mňa jeden z famóznych ako keby ťahov majstra sveta, hodného majstra sveta. Asi každý z nás by zahral veža na B7. Asi každý z nás by zahral veža na B7, pretože je to absolútne logický ťah a tempo. Jednoducho veža patrí za pešiaka, však vlastne toho pešiaka idem teraz ako keby aj ohroziť alebo zobrať. Ale je to oveľa, oveľa horšie, pretože príde jazdec na D7, veža na B4, jazdec na E5, veža na, teda napadol toho pešiaka, veža na B3, jazdec na C4, veža povedzme môže niekde na B4 ísť a napríklad jazdec na D2, napadne toho pešiaka, teraz vlastne bráni aj to pole na B3. Jednoducho zrazu môžeme si skúsiť nejaký iný ťah, ja neviem, veža na D3 napríklad, hej, to je jedno, jazdec na E3 skočí, jednoducho zrazu ten biely ako keby nevie získať nejakú protihru a ten jazdec odtiaľ to vlastne hrozí ešte aj takýmito šachmi a zoberá ďalšieho pešiaka, hej, ten čierny sa snaží ako keby poberať tých bielých pešiakov a toto vidieť je akože brutálne. No pre mňa toto sú samozrejme úplne že neviditeľné ťahy, ja by som automaticky veža B7, dokonca keby som nemal tú partiu zanalizovanú, tak aj na tréningu poviem, že
Veža B7 jednoducho, idem za pešiaka. Magnus toto vidí a preto zahrá veža na A7, veľmi líšiacký ťah. No a prichádza jazdec na G8, veža na A6, šach. Král na F5, král na D5, B3, ide dopredu. Teraz veža na B6, už ho musí samozrejme kryť. Jazdec na E7, šach. Král na na C4. Všimnite si, že ten Magnus nenecháva nič ako keby na náhode a ide potom pešiakovi, pretože ten je naozaj ako keby veľká, veľká hrozba. No a tu sa samozrejme ten Thai spoliehal na to, že vlastne on zahrá jazdec na G6 a s tým, že teda keď on to vezme buď králom alebo vežou, tak zase doberá pešiaka na H4 a už zase to zjednodušujeme, už zase vlastne visí pešiak na F3, už ten háčkový pešiak môže ísť dopredu, zase máme toho kráľa bieleho vzdialeného na tom dámskom krídle, takže tá obrana bude oveľa ťažšia. A prichádza famózny Magnus, jak som ho teraz chválil na zaťah veža na A7, tak teraz proste on úplne chladnokrvne zobral vežou toho jazdca, pozrite sa na to, král G6, král na B3 a v tejto chvíli sa Thai vzdal, pretože Magnus jednoducho spočítal, že napriek tomu, že pozícia je materiálne úplne, úplne rovnaká, v podstate v koncovkách vám stačí jedno tempo navyše, no a tu by jednoducho toho kráľa čierneho proste takýmto spôsobom vytempoval, pozrime sa na to. Vytempujeme ho opozíciou, toto sa už nestalo, iba ukazujem teda metodicky, král E6, král D4, nedáme mu toto pole, môže ísť král F5, zase do opozície, môže ísť král F6, král E4 a teraz vlastne on nemôže ísť ani na jedno pole, ani na druhé pole a prichádza o pešiaka. Teraz vlastne hocičo zahrá, vezmeme toho pešiaka, potom vezmeme kľudne aj ďalšieho a partiu ten biely ľahko vyhrá. Fantastická koncovka v podaní Magnusa. Už je túto koncovku by som opäť zaradil do všetkých koncovkových nejakých knížiek. Akože fakt klobúk dole, veža A7 a potom teda to chladnokrvné zobranie jazdca na G6, brutalita. Ale takisto ten úvod, čo Thai vymyslel s tým z LS na C4, tak to je taká akože naozaj, že opäť kapitola pasce v otvorení, tam by som to videl. Takže krásna komplexná partia, z ktorého vám ďakujem za pozornosť, že sme tu mohli spolu byť pri nej celej. Nezabudnite odobrať tento kanál ešte predtým, než vypnete a čauky, majovky, zdraví vás Mišík.